Ahojte, ja vás opäť vítam späť na mojom kanále. V prvom rade by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za predošlé video. Myslel som si, že môj kanál je totálne skapatý a že tam možno bude 100 zliadnutie, ale vy ste to celkom vyšvihli, za to vám veľmi pekne ďakujem. V druhom rade vás vítam v našej spálni, také improvizované štúdio, alebo ako by som to mohol nazvať. Dnes mám pre vás pripravené video, ktoré je celkom hardcore. Ja už som si ho tak trošička preklikal, aby som zistil, či je to vôbec pre vás zaujímavé alebo pre mňa zaujímavé, či to celkovo bude zaujímavé. A verte mi, že určite sa na čo pozerať a myslím si, že poďme na to. No takže ako tak vidíme, máme tu peroxidku v odzovkách, ktorá sa farbí sama doma. Toto je jeden veľký prúser. Až takéto silné odfarbovanie a vlastne až do takýchto veľmi svetlých platinových odleskov je naozaj prúser. Keď to hlavne robíte sami doma. A keď na to dáte ešte takto igelitku, kde vlastne to teplo, ktoré je pod tým igelitom, sa podľa mňa strojnásobí minimálne, tak z toho nemôže byť nič dobré. Chvíľka prekvapenia. Preboha, ja už to vidím. Ona to podľa mňa ešte nevie, ale ja presne viem, čo sa stane. Ako dobre vidíte, čož si myslím, že celkom dosť dobre vidno, tie dĺžky je normálne, že žuvačka. To už nemá nič spoločné s vlasmi. A ja presne viem, čo príde. Myslím si, že budú slzy. Budú určite slzy. A v ďalšom prípade bude určite aj strojček. Babi, toto prosím vás doma nerobte. Prosím vás. Ja sa vlastne čudem, prečo YouTube takéto videá neblokuje. Ja chápem, že to má asi veľa zliadnutia a je to pre nich zaujímavé, ale... Veľa žen sa na to chytí. To som chcel dopovedať. No prosím, môžeš. To už ti nepomôže. Nie. Ješko. Ako veľmi dobre vidíte, aj like to vidí, že to už nie sú vlasy, že to je... nejaká žuvačka, vata. Preboha. This is nothing. Like, my shower set up all because so much hair fell out. Oh my god. No, to teda, oh my god. Preboha. Ona sa toho ani dotknúť nechce. Odchádzam toto... Toto čo je? Don't even want to touch my hair because every time I touch it, hair falls off. So I'll just check in. Babi, prosím vás, toto nie. Hey guys, okay, so update on my hair. I actually went to the hair salon and the girl told me that to čo má? Basically my hair is like vlasy. From like right here, as you can see, like it freaking broke off. So it's damaged like that. Viete, ako som spálil tú pokožku, ako to musí bolieť? It's gonna be the same thing. So I'm like, okay, well, it's fine. I wanted a haircut, but the haircut's not... Nádych, výdych. Čo k tomu dodať? Ja absolútne nemám slov k tomuto videu, k tomuto výsledku. Myslím si, že niektoré reakcie moje celkom hovorili za všetko. Stále sa vám iba snažím poukazovať na to, že toto, prosím vás, nerobte to. Nerobte to, lebo dopadnete presne takto, ako tá slečna vo videu. Prídete o vlasy a
Vlasy zničiť, to je veľmi jednoduché a veľmi rýchle, ale dať ich dokopy, to môžu byť aj roky. A u nej to verím, že to pár rokov bude. Takže dúfam, že som vás trošičku vystrašil a že nebudete takéto srandy robiť doma. Ja vám veľmi ďakujem za to, že ste si našli chvíľočku času a že ste tu so mnou strávili pár minútek, že vás toto video bavilo, alebo ani možno aj tak bavilo, ale že možno vás trošičku ponaučilo o tom, že to, čo tu rozprávam a čo sa snažím tu robiť, nerobím len tak pre srandu, ale robím to preto, lebo naozaj chcem, aby ženy chodili s peknými vlasmi a neskončili napríklad takto. Čiže ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz, pokiaľ sa vám video páčilo, môžete mi dať like, alebo mi dajte nejaký komentár. Bolo by fajn, keby ste mi dali napríklad komentár, či mám natáčať takéto videá ďalej, či vás to baví. A ja sa s vami rozlúčim a budem sa tešiť na budúce. Čaute!